Bude Rudo Huliak nový minister športu. Zdá sa, že koaličná kríza Smeru, Hlasu a SNS je u konca. Táto kríza vedie k strate parlamentnej väčšiny a k strate schopnosti schvaľovania zákonov. Mali sme koaličnú radu teraz. Som povedal mojim koaličným partnerom, páni, vyriešte to, lebo ideme do pekla. Ako ja mám garantovať, aby všetci, čo išli na kandidátnu listinu Slovenskej národnej strany a boli zvolení, hlasovali za vládnu koalíciu? Je našou povinnosťou urobiť všetko preto, aby Slovenská republika mala silnú vládu, aby predseda našej vlády mal mandát na zásadné a rozhodné rozhodnutia. A áno, nepopieram, že som ťažko podpisoval dodatok ku koaličnej zmluve o presune Ministerstva cestovného ruchu a športu pod Smer SD. Oceňujem aj to, že konečne premiér túto situáciu začal riešiť ako predseda vládnej koalície. Ja si uvedomujem aj spoluzodpovednosť v rámci Hlasu. A práve preto je Hlas pripravený na debatu v rámci možnej rekonštrukcie vlády. Po intenzívnych rokovaniach sa lídri koaličných strán dohodli na úprave pomeru rozdelenia ministerských postov. Pôvodný pomer 7 ministrov pre Smer SD, 7 pre Hlas SD a 3 pre Slovenskú národnú stranu sa zmenil na 9 pre Smer SD, 6 pre Hlas SD a 2 pre Slovenskú národnú stranu. Situácia viedla k paralýze parlamentu, ktorý nebol schopný prijímať zásadné legislatívne opatrenia. Opozičné strany kritizovali vládu za nečinnosť a vyzývali na predčasné voľby. Krokom, ktorý mal za cieľ stabilizovať koalíciu, bol vymenovanie Rudolfa Huliaka za ministra športu, ktorý s odchodom viacerých poslancov túto krízu spôsobil a v rámci dohody sa strana Smer posilnila o 2 ministerské posty, ktoré spravovali jej koaliční partneri, čo umožnilo nomináciu Huliaka na tento post. Huliakova nominácia vyvolala kritiku opozície, ktorá poukazovala na jeho nedostatok skúseností v oblasti cestovného ruchu a športu. Pánovi prezidentovi som doniesol nejakú tú víziu nastavenia tých záležitostí ohľadom financovania športu, infraštruktúry, podporu mládežníckeho športu, regiónov a takéto veci. Čiže presvedčili ste ho, budete minister športu? Ja si myslím, že to je na ňom. Debata bola plodná, nedošli sme k žiadnym kontroverzným témam, otázkam. Stávate sa ministrom nie preto, že by ste sa v oblasti športu či cestovného ruchu dlhodobo venovali. To však neznamená, že nemôžete byť dobrým ministrom. Pokiaľ sa obklopíte odborníkmi v tejto oblasti a uplatníte dostatočné manažerské zručnosti, môže byť vaše pôsobenie pre nový rezort prínosom a ja ako prezident Slovenskej republiky vám to aj úprimne želám. Menovať Rudolfa Huliaka za ministra športu a cestovného ruchu je hanbou pre celé Slovensko. Vyzývame prezidenta Petra Pellegriniho, aby túto nomináciu zastavil a aby tohto človeka nevymenoval za ministra. Ako prezident Pellegrini vymenuje, tak len potvrdí, že rezort športu je len súčasťou politickej trafiky a korupcie.